Počkaj. Ideš. A tancuj ešte. Tanec, ideš tanec. Ruky, hopra. Sťahovačka, sťahovačka. A nohy, nohy. Nohy. Dobre, a teraz začo povedz ešte. Začo pekné povedz. Nie, spievaj, rozprávaj zo života niečo. Jaká život? Hej, jak ide život? A tak ide život, že... Jak? Tak žije sa, tak sa žije. A čo také, kde teraz bývaš? Hovorím, na Líku 9. Hej? Na Líku 9. A zburali vám tam blok jeden, ne? 6. 6K? A jaký blok vám zburali? Veľký. Hej? A toto, nové okna ste dostali, ne? Nedostali sme. Tak jakže nie? Tak, to povedať, tak ja tomu neverím, že by dostali nové okná. Veď všetky tam zničili, to nie je to pravda vôbec. Hej? Nie. A toto sa povedať, čaju máš, či nemáš? Nic. Dobre.